Má perfektnú prácu. Sme právnici, obhajujeme spravodlivosť. A chystá svadbu s ňou. Chcete poslať pozvánku matke svojho psa? Čo viac si môže prijať? Máte padáka, L. Čože? Ja odpadnem? Reese Witherspoon. Preboha. Barbie s kapitom. To dotiahne ďaleko. Skočíš do toho rovnými nohami? Mám na to pohodlné sandálky. Pretože žiadna výzva. Nedávno som sa náhodou stretla s testami na zvieratá. Nehovoríte k veci. Pre ňu nie je príliš veľká. Neskôr musíš mať hotový návrh zákona. Ako tento? Je to ružové a navoňame. Pravá blondínka 2. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.